Asi to začalo, hej, v kuchyni, po tapetách. Tam sme mali také pekné modré kvietočkové tapety a viem, že tam som to dosť pokreslila, čo mama z začiatku nemala trpezlivosť, ale potom nejako rezignovala, lebo pani učiteľka v škôlke povedala, že by ma mala dať na výtvarnú výchovu. Tvořit pěkné věci a hlavně hmřu, aby po mně něco zůstalo. Hľadať význam v tom, že prečo som tu a nerobiť zbytočné prešlo. To, čo je v umení sa javí ako geniálne, tak v psychiatrii považujú za choré. Pretože napríklad čitatelia báječnej ženy sa k tomu nemajú ako inak dostať. Nikdo nemůže jednoznačně říct, tohle je nejlepší, tohle je druhý, tohle je třetí, tohle je na piču. Že ja som vlastne nikdy nečítala knihy, čo je dosť také hrôzostrašné. Možno, že podvedome, hej, že som nejaká podvedomá feministka. Už jsem si ten svůj bohemský život tak odplastal, tak říkám. Už to prostě nezvládnu chlastat 3 dny. Ja som až extrémne zdravo založený človek. Že budem mať veľké auto a že ma budú všetci rešpektovať a budú... Miesto plného džbánu píva polku džbánu píva a nejaký suchý rohlík a rieši si svoje veci. Vieš dobre, že z toho nič nebude, to je, keď chcem byť petinárka alebo neviem čo všetko.